Moje meno je Michal, mám 33 rokov. Dôvodom, prečo som sa prihlásil do súťaže, bolo to, že som v tom videl potenciál sa možno aj nejakým spôsobom dostať k niečomu, k čomu by som sa možno bežne asi nedostal. A to je vyformovať si, alebo teda nejakým spôsobom buď odsať túk, alebo proste nejak vylepšiť možno to, čo mi až tak bežne v živote nejde. Ja sa teda snažím nejak pravidelne aj cvičiť, aj teda držať stravu, ale v mojom celom živote boli vždy také výkyvy, že buď som to teda dodržoval úplne že na 100% a všetko bolo v poriadku, čiže som rapidne schudol a ostala mi buď ovisnutá koža, alebo proste niektoré partie, ktoré proste nechudli plynule, to tak poviem, ako sú napríklad boky, alebo ja neviem, prsia a podobne. No a potom zase prišiel nejaký taký náraz, že zase som začal napríklad viacej jesť a obmedzil som to cvičenie buď kvôli, ja neviem, stresu, alebo ja neviem, pracovnému vyťaženiu a podobne. Čiže ja som vždycky bol v takých nejakých výkyvoch. No a čo mi vlastne ostalo po tom celom sú, vravím, že bude tam tá koža, ktorá je nadbytočná, alebo proste tam sa mi začína hromadiť tuk a s tým nejakým spôsobom neviem bojovať ani v tom fitku. A už počas ako tých predoperačných, alebo teda tých konzultácií, ktoré som s pánom doktorom, tak sa mi snažil vysvetliť, aj mi teda ukazoval, ako funguje ten proces liposukcie. A samozrejme, že som si aj niečo pozeral na internete, ako to prebieha, čo sa vlastne bude diať. Moje očakávania sú teda aj možno dosť veľké, to poviem tak, a možno aj také ambiciózne, lebo neviem, že teda, nie že neviem, ale možno ani zatiaľ nechcem veriť tomu, že sa to podarí, alebo teda, že ten výsledok bude taký, aby to bolo viditeľné, hej? Že mi to tak akože nejakým spôsobom hlava neberie, ale tak pevne verím, že vieme, čo robíme a že som v dobrých rukách, takže ja som túto informáciu teda o výhre súťaži hovoril svojej rodine a svojim známym. Tie reakcie boli pozitívneho charakteru, lebo plus minus ja už som nad niečím takým uvažoval, len kvôli proste nejakej cenovej relácii to pre mňa nebolo až tak reálne. Čiže hneď proste bola otázka, že ja neviem, koľko budem platiť, ako to chcem riešiť a podobne. No a tým, že vlastne to bola výhra teda v súťaži, tak to všetci zobrali pozitívne a držia mi palce, tak uvidíme. Aktuálne sa cítim možno mierne tak vystresovane, lebo jednak neviem, čo ma čaká a v nasledujúcich hodinách, ale asi aj v nasledujúcich dňoch. Aj keď teda nejaké informácie som teda dostal, ale no, teším sa. Úprimne sa asi viacej teším, ako bojím. Keď som sa vrátil domov po zákroku, tak som sa cítil veľmi stiahnutý a musel som si na to mierne zvyknúť. Ale nemal som nejaké extrémne bolesti alebo nejakú zníženú pohyblivosť alebo niečo podobné, čo som si teda čítal. Nemal som nejaké, že ešte dodatočne, že by mi vytekala, neviem, tá tekutina z toho odsávania alebo ten roztok, ani krv. Ale bol som na to pripravený, hej, že som sa pozeral, či si to netreba nejakým spôsobom prebaliť alebo vydensifikovať. Rozdiel pred a po je určite citeľný a bol to hneď vlastne v tých prvých dňoch. Dávam tomu, akože hlavne to bolo v tých častiach hrudníka, alebo ako keby tie bočné hrany prs, kde som proste cítil už aj pri tom pohybe, že mi tam nič nebránilo, ako keby už som tam nemal nahromadený ten tuk. Takže to bolo jedno z takých akože tých prvých wow efektov, ktoré som už hneď vlastne odkedy som prišiel domov evidoval.
No a samozrejme tým, že som mal stiahnuté to brucho, tak aj napriek možno tomu, že som mal tú bandáž, hej, že to bola nejaká ďalšia vrstva, tak som to videl aj na veciach, že to bolo proste voľnejšie. Režim, ja som to zobral ako výzvu alebo ako nejakú možnosť, možno ako keby spraviť hrubú čiaru za tým, čo bolo. Takže čo sa týka nejakého aktívneho pohybu, tak sa snažím naozaj týždeň dodržiavať, že aspoň 2-3 krát chodiť nejakú kardioaktivitu minimálne. Teraz nedávno som začal aj so silovými tréningami. Ono to súviselo veľmi aj s tým hojením tých rán, takže som nechcel nejako extrémne zaťažovať tie jazvy alebo teda to tvarovanie. Ale aj čo sa týka stravy, akože podľa mňa je prirodzené, že človek si dá, ja neviem, pizzu alebo proste niečo kalorickejšie, ale na druhú stranu si zase uvedomujem, akú možnosť som dostal, že mať tento zákrok. A určite si to chcem udržať. Takže k tomu automaticky, keď mám vyšší príjem, tak si samozrejme zvýšim aj výdaj. Za mňa to bolo niečo nové, takže som nemal očakávania. Nevedel som, že čo ma čaká, ako to bude fungovať, aké sú možno služby v rámci kliniky, ale s odstupom času musím povedať, že som veľmi milo prekvapený. Už to, že vôbec som vyhral tú súťaž alebo dostal tú možnosť, tak bolo pre mňa veľmi nejakou pozitívnou skúsenosťou. A či už sa rozprávame o prístupe buď chirurga, alebo ja neviem, sestričiek, alebo celého nejakého personálu v rámci kliniky, tak to bol naozaj, že poviem, že nad očakávania nad 100%. Veľmi privetivý, milý, ochotný, aj čo sa týka termínov alebo aj riešenia nejakých situácií. Tak ja som túto zmenu komunikoval v rámci rodiny a blízkych priateľov. Paradoxe, na rozdiel od komentujúcich na Facebooku, som dostal viac podpornejších nejakých komentárov alebo informácií zo strany rodiny a priateľov. Čiže tam bola plná podpora. Vedeli, ako funguje možno aj ja ako človek, že tie výkyvy na tej váhe sú u mňa časté alebo bežné. Že som zvykol vybehnúť z toho nejakého takého zdravšieho alebo športovejšieho režimu. Čiže tam tá podpora bola 100%. Čo sa týka výsledku, tak takisto boli milo prekvapení. Tiež si myslím, že hlavne v mojej rodine nie je zvyklosť ísť na nejakú plastickú chirurgiu alebo si nejako dopomôcť zlepšiť možno to telo alebo tú výzáž. Takže tiež nevedeli, ako to funguje alebo aké to bude mať nejaký priebeh. Takže bolo to pre nás všetkých nové. Možno taká vec je, že čo si aj mnohí ľudia neuvedomujú, že to odsatie tuku je skôr podkožné a nie je to ako, že teraz, ja neviem, z veľkosti L ide človek automaticky na veľkosť S. Lebo tie očakávania, samozrejme rozumiem, že nevedomosť je ľudská, ale treba mať reálne nejaké fakty alebo očakávania. Myslím si, že je to vhodné a ak naozaj niekto nad tým uvažuje, že či ísť do toho alebo neísť do toho, myslím si, že ja osobne aj s dnešnou skúsenosťou by som do toho zainvestoval. Určite tie očakávania, ako som hovoril, že teda majú byť nejak reálneho charakteru, tak pre mňa bolo dôležité, a to sa mi vlastne aj splnilo, že každý človek máme nejaké problémové partie, kde sa ten tuk hromadí. Bohužiaľ to telo nefunguje tak, že budem cvičiť a bude mi chudnúť iba z jednej partie, alebo ja neviem, upravím si strava, budem chudnúť iba z brucha alebo z bokov. A mne sa ten tuk hromadil hlavne, akože u mňa sú tie problémové partie boli hlavne vlastne brucho, boky a tá časť vlastne na tých hranách hrudníku. Čiže určite toto beriem ako veľmi pridanú hodnotu, lebo viem, že jednak by ma to stálo asi viacej času. Akože nehovorím, že to nie je reálne, ale akože aj z pohľadu motivácie a možno nejakého fungovania je určite lepšie využiť takúto možnosť.